Nedeľa 9. júna popoludní bola bylinková záhrada pri Holíckom zámku plná nielen čerstvo voňajúcich rastlín, ale aj ľudí. Zišli sa tu na zážitkovom seminári pod názvom Bylinky naživo. Zaujímavosti o ich zbere, sušení i využití prišla návštevníkom porozprávať Uninčanka Jarmila Kolárová. Venujem sa bylinkám, ich pestovaniu a spracovávaniu a takisto výrobe rôznych liečivých elixírov. Už teda dlhé roky sa tomu venujem, takže nejaké skúsenosti mám a rada by som ich odovzdala ďalším ľuďom. Bylinky momentálne zažívajú renesanciu. Ľudia možno už začali chápať, že zdravie nie je len záležitosť toho, že idem k lekárovi, ak som chorý a predpíše mi nejaké pilulky, ale v prvom rade je treba zobrať zdravie do vlastných rúk, byť zodpovedný a v tomto prípade bylinky nám môžu veľmi pomôcť. Seminár bol prvým podujatím tohto druhu, ktorý sa v priestoroch bylinkovej záhrady od jej otvorenia pre verejnosť konal. Návštevníci dostali základné informácie o liečivých rastlinách, o spôsobe ich zberu, sušenia, o ich príprave a využití. Tak by som rada ľuďom povedala len také všeobecné veci. Pre začiatok správny spôsob zberu bylín, možno nejaké také konkrétnejšie veci, ak by teda chceli počuť, tak by som vychádzala z toho, čo teraz kvitne v súčasnosti, alebo čo sa dá zbierať momentálne v tomto čase, v tomto ročnom období, alebo aj počas leta ešte. A prípadne, ak bude teda záujem podľa záujmu ľudí, im môžem pomôcť vlastne sa zorientovať trošičku v tej problematike, alebo teda aj konkrétne, ak budú mať nejaké otázky na konkrétne veci, na výrobu nejakých liečivých mastí, alebo mazaní, alebo takých nejakých. Nechcem samozrejme fušovať do remesla lekárom a vyslovene tvrdiť nejaké veci, ktoré možno nemám overené až tak, ale čo sa týka zvonka používania bylín, tak si myslím, že neurobíme chybu, ak ľudí budem informovať o týchto účinkoch liečivých bylín. V rámci podujatia organizátori z mesta Holíč ponúkli záujemcom osviežujúce bylinkové nápoje. Občerstviť sa mohli aj kávou a koláčikmi z kaviárne zo Skalice. Podujatie obohatili ukážky aranžmánov jedného z holíckych kvetinárstiev. V ponuke boli tiež medové perníky známeho miestneho výrobcu. Pre detských návštevníkov boli pripravené rôzne zábavné animácie. Kto nestihol prísť alebo sa nemohol na seminári zúčastniť, bude mať už o pár týždňov novú príležitosť. Jarmila Kolárová chce nadviazať na informácie z úvodného podujatia a porozprávať ďalšie zaujímavosti o bylinkách už v nedeľu 7. júla. Opäť v priestoroch bylinkovej záhrady pri Holíckom zámku.